Nazdar, to som zase ja, Ulbrok z S4. Ak vidíte, idem hrať Deathmatch. Sám, bohužiaľ, Brisinger tu není. Ak vidíte, hrám na blízku, pretože na diaľku hrať nemôžem. Lebo to by lagovalo asi viac ak na blízku. Prepašte, že mi to tak dlho trvalo dať nové video. Však viete to, pol rok. Samé písomky boli, tak som sa musel učiť. Čo vám ešte tak poviem. Napojil som sa na nejaký server, fakt neviem aký, ale ak tak vidím, prehrávame len opäť. A toto bol doteraz jeden sám kamoš, takže asi je dobrý. Nejak ja. Nie. A kašlem sa na tento skok, ak vidíte, pretože mi to trošku laguje kvôli tomu natáčaniu, tak kopu veci sa mi nedarí. Pozrite sa, aký lager. Bol som vo vzduchu a dal mi hit. Zabili ma. A ak vidím, tak som sa pomýlil. I my sme vyhrávali opäť. Teraz je to 2-7 pre nás. No skôr preňho. Čo som dal 1 kill, čo to je nič. Ani si nezvykajte, že budem dať často videa, zvyknite si tak možno raz do týždňa, možno že dvakrát, ale väčšinou keď už budem dať videa, tak v pondelok až piatok. Nemusíte čiže na môj channel chodiť, že sobotu, nedelu, že som nedal niečo nové, ale skôr pondelok a piatok. Možno, fakt len možno stredy, a fakt neviem, proste často nebudem natáčať, lebo nemám k tomu veľa času. Pretože dosť ľudí mi píše, či si s nimi nezahrám nejaké Minecraft servery. A poviem reku, že aj si s nimi zahrám. Alebo teraz hrávam napríklad s kamošmi GTAčko. Z toho sa pokúsim tiež niečo natočiť. Samozrejme, že to nedám na web, však uvidíme podľa lagov. Čo vám poviem? A dosť ľudí sa ma pýtalo, že prečo nejdem nahrávať s Katocím, tak akože do toho vás vôbec nič není. Ak by som vám to povedal, proste tak, aby som nepovedal presný dôvod, no ani nepresný dôvod, no pomôžte mi. Aby som ho neurazil ani nič také, tak dá prednosť cudzím dá prednosť cudzím než kamošovi. Napríklad my sa poznáme už strašne dlho a dá prednosť niekomu, koho ledva pozná a na mňa sa vysere takto zvysoka. Nevadí, mne je to jedno, úplne mi je to jedno. Nech mi dá pre mňa za mňa aj dislike, aj nech každému povie, nech mi dá dislike, je mi to úplne u zadku. Čo vám ešte tak poviem? Ak vidíte, nedarí sa mi. Zas ten blbý skok. Ak vidím niekto tu má hamera, taký noob. Nenávidím tú zbraň. No síce ja som ju donedávna používal, ale viete, aký som silný, na mňa musia ísť dvaja. Takže ak si so mnou niekto budete chcieť zahrať takto na blízku, tak musíte ísť dvaja. A dopredu vám hovorím, nenávidím spamerov, to sú takí, čo robia v kuse to isté. No ako jeden útok za druhým, pre tých, čo to nevedia. Čo ešte nemá? Nenávidím hackerov, pretože len toto video, kým som natočil, mi to trvalo dlho. Predtým to som natočil asi, hneď vám poviem, počkajte. Mám to napísané. 11 krát som to skúšal, pre istotu si to píšem len tak, zo srandy. A napadli ma potkani špinavý. Skoro na každom serveri je hacker, akože ja vôbec nechápem, čo ich na tom baví, keď hackujú. Práve, že to potom není hra a vôbec za to nejde navyše expa ani peniaze, nič, takže je to úplne zbytočné, takže na čo to robia, fakt neviem. Ak niekto z vás, kto sa na mňa pozerá, hejkujete, nemám vás rád, brutálne vás nenavidím, aby ste vedeli. A hovorte si, čo chcete, ale nemám vás rád. Je pravda, že ja som chcel kedysi hacky, ale prišiel som na to, že k čomu mi budú, keď nejde viacej peňazí, nejde viacej expa, akurát mi to príde viac ako nuda.
Ak vidíte, dohrali sme, čiže dlhé video to nebolo. Aha, koľko misií som si splnil. No, dlhé video. Dlhé kolo to nebolo, tak nejaké ešte rýchlo nájdem, len tak krátke. Tu naga touchdown, no tak nič. Tu na tento touchdown napríklad, hej, hneď sa pripojím. A túto mapu nemám rád. To ja len tak, lebo krátke to bolo, tak ešte si zahrám na chvíľku toto. Fakt sorry za lagy, ak vám to bude lagovať, pretože mne hra vôbec nelaguje a videa lagujú, čož ma strašne štve, úplne brutálne, extrémne ma to štve. Ak povedal raz Ment v jednom videu na hru Blur v 4. epizóde, akože fakt to neviem po ňom povedať, lebo to čo povedal on, to sa si ani nedá. Jedna taká príliš dlhá nadávka, no nadávka. Viacej nadávok v jednom po anglicky, ako neviem fakt čo to zatrepal, akože bez urážky Ment, ale niečo také fuck academic pizza shit, či čo to bolo. Je to peckové, ale už to používaš ty a k tomu to neviem povedať celé. A čo vám ešte poviem? Fakt netuším, nemám vám čo povedať. Je remíza, ak vidíte, to vám poviem. A poviem vám, že nemám Boh čo skore. Ale teraz som prišiel, ne? Tak to preto. Dal by som vám aj nejaké rady akože z tohto S4, ale fakt akože netuším, ak by som vám mal poradiť, to by vám skôr musel Katoci, ale čiže on, keďže on má problémy s natáčacími programy a dosť mu to laguje, tak preto nedáva videa na svoj channel. On by vám vedel poradiť viacej, ja akože extrémne nejak neviem. Ak sa chcete expiť, tak neviem, podľa mňa sa expite na Team Deathmatch alebo Chaser. No, Chaser nemá chybu, je to pecka. A to som mal dobré video s Chaserom, ale akože fakt neviem. 18 krát som ho skúšal dať na YouTube, aj tak nič. Čo vám ešte poviem? Čo vám poviem? Nič vám nepoviem, nezaslúžite si. Kto vám dovolil sa vôbec pozerať na toto video? Ja viem, internet. No. Idem sa sťažovať na internet, že vám dovolil pozerať moje videá. No. Tak, a je to. Problém vyriešený. Ale mám oveľa viacej problémov, než je tento a dôležitejších. Napríklad vám nepoviem, pretože to sú osobné údaje, ktoré hovorím každému, ale vám ich nepoviem. Prečo? Len tak zo srandy. Poviem vám ich možno inokedy, aj tak zabudnem, čože dobre. Ak vidíte, sú tu také nubové, čo používajú Twinblady a ty zasraná svinia, do ťa dovol zabij ma. Som trochu zachrypnutý, tak si nevšimate ten divný hlas. Aj k tomu, aj škole mi vravia, že už mutujem, že už ma chytá dospelácky hlas. No, asi ťažko. Čo vám poviem? Neviem, čo vám povedať, nič vám nepoviem. A prečo? Lebo medveď na 4 je maco. Musím prísť aj na iné slovo než maco, medveď na 4. Poradte mi, jak sa povie medveď na 4 inak. Maco, medveď, grizzly asi ťažko, čo? Very hungry bear, no to asi nie, to je skôr na 3 slova, tak ešte nejaké k tomu dám. Fakt nemám vám čo povedať, nič ma nenapadá. Možno, že teda, ak som už raz povedal, skúsim natáčať teda niečo z toho GTAčka, multiplayery, no tak zo srandy, čo robíme na serveroch, všelijakých možných. Čo vám poviem o tom, nič vám nepoviem, lebo neviem čo, ako vždy. Ty Twinblade jak zasraný, Kvôli týmto videám som sa stretol ja a moji kamoši s takými, dvomi fanúšikmi, dvomi babami, ktoré pozerajú na moje videá.